Dobrý deň. Niečo nám povedzte. Čo tu? Aha, krárošky, no daj jeden. Výborne. Tu nesmieš byť. Aha, počkaj tu, Katarínu. To vy ste tu v kuchyni? A tá vôňa. Dobrý deň, prajem. Na rožky. Však sú to nové rožky, čo chceš ale na croissant. Tak, to je na pyramiede. Dobre. Tu hej, očistili sú. Niečo tam nejakú uhorku alebo kúkaču alebo niečo na podložu nemáme. Alebo Tuto daj ešte. Nie, to stačí, musí byť úplne také poradno. Neviem, dajte to pre mňa. tam s tým zvonom praje mordovať. Povyťahuj tam skúško tam. Odlož podľa hore, No? Nestíham. Hej. A máš tam už všetky chleby? Bavíš? Hej. Chápeš, na toto je jeden mám. Všimni ho sem do zvonia. Povedz si to, daj ta sem. Si to tam nechaj. Potom mi ale dáš tie plíky na doby, ja to mám na píre. No nič, dávaj to Peťa rovno na tú. Tak dáme. Tak dáme dve, tak ideme 4 a to doložíte, jasné. Dajte to tu do skladu. A skoro na to privázate. Erika, to na toto poradke máme dole hlavne. Dole a bude. Dobre. No, ale počkaj, počkaj, dáš lístku, setáčku. Ako na slovenské Počkaj, to vieš, môžem zapraviť. Možno tam včera nie je čo? Kde to stalo? Kde to malo byť? Čo sa stalo? Ja som dlho popálená, už ma to strašne bolí. Ja som dlho popálená. No, kde sa vidlička, čo tu bola, Kubo? Že nie! Chceme mať zdokumentovaného. Na škole okopas to nie je. No len to sme to našli, len potom nám to už nevyšlo. Iba obväz, ak chceš. Tam 4, ale máš to 4, to 8, to je 10. To stačí zatiaľ. To je fantastická vôňa. Myslím, že to bude super. Troška sa... Tam. No vidíš, to je... No asi ťažko, keď tam niečo je. A no, skús tak. No, super. Na 7 minút tam bude. Stačí čas zaplatiť. No Katka, povedz čo si.
V akom ste štádiu? Nestíham, lebo som si neskoro dala varek celer a predtým som pokazila kuráciu majonézu, tak som musela robiť novú majonézu. A preto nestíham, ale podarila sa mi holandská omáčka. Fajn. Vidíš tú konzistenciu. Podarilo! Ja tam stojím, tam mám. Juli, toto, kýcham. Kúd prsu. Kamera, to je strašné. Čo mám robiť? Povedz ty. Ideme vyskúšať ten zeler. A to je rozhodnúci, kedy obočíme? No ja neviem. My budeme mať všetko hotové. Toto si dievčatá máš to také. Čo vám tu krásne ide. Dobre, to dáme na to. Toto ešte nie. Toto dáme na to obdobím a toto si nás tou miskou, čo je pod. Ako pod kačem, dobre? Nejaký maslo. Spraví si postavím, tu si niečo na rozhodné, dobre? Kulici nemusíte, držte palce. Nájdete mi tam nadstavec na dvojnom minice. Kde máte sýpko na ten súpol? terajšie pocity? Ale terajšie pocity katastrofa. Erika, ty si Čo mám na to povedať? Erika, je úplne herečka. Možno to bude tak dobre chutiť. Kačená. Ona potrebuje jednu porciu na degustáciu, áno? To nejde len o to, ale vieš, ako to ja chcem podávať. Áno. S formičkou. Donesem ti to z formičky. Normálne ho mám kyťuť. Áno, normálne ho naložíš. Doneste mi to naspäť. Nemáš zástavku? Nemám. Mala mi nejakú svoju žečku, je nehala. Mám svoje jadovku do dole? Vydávam. To je pekné. Potom tam budeš kedy. Príhovor. Budem ale aj vás predstavovať. Tak počúvajte za dverami, alebo... Teraz je ten správny čas na to, aby si čo si povedala. Teším sa.
Teším sa, ako vám to bude chodiť. Dneska som už plakala moc krát, takže už stačí, už sa len teším. Pozbierať, čo mám ja. Teraz by som vám chcela predstaviť svojich spolužiakov, s ktorými sme sa podielali na tejto hostine, ktorú sme pre vás pripravili. Takže Paulina Jamečná, Kristína Ďurišová, Ivana Jamečná, no a vlastne poznáte Erika Hujová. za kuchyňu Katarína Puštanová, Jakub Malec, Katarína Caránková a Juliana Hulejová. Moje pocity. Veľmi zmiešané, ale vynikajúco to dopadlo. Dúfam, že sa mama s Katkinou maminou najebu, že odídu, bude pokoj. To bude toto, hej? A dúfam, že nám to dobre dopadne a mám z toho super pocit. Katka hlavne s úsmevom má v pohode, hej? V pohode, tak viem, ako sa to robí.
si toho tu máte, no máte čo robiť, moji zlatí. Ale to už upratujeme. Lebo keď musíte nechať úplne žltý top, to musí byť načisto čisto. Však ešte o tej polpiatej, že prídu ešte ostatní. No, však väčšie záťaž to bolo. Na účtovníctvu sme mali 4 hodiny a po 2 hodiny sme to mali. Ešte, učovníctva, vy ste mali normálne. A už to tam je.